Je tu ďalší diel série Rondo Gokvis. Mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Hlavné mesto Indonézie, Jakarta. Kráľovná Alžbeta 13, keď začala druhá svetová vojna, z jednotky do trojky, z trojky do peťky. Bismarckovo more, to je niekde s Tichom by som dal, niekde pri Borneo, alebo kde to je. Do kríža, 4x2 je 8. České vysoké 1707 by som dal, neviem prečo. 1707. Takto a nadol by to malo ísť F-ko. Úsmev 1, bodka 2. 3, 4, farby zostávajú normálne, 4 som našiel. Koľko trojek? 1, 2, 3, 4, 5. Olympijský kruhov je tiež 5. Komu z vojenia do hrobu? Lebo na západne nič nového z tých dvoch. Fú. Komu z vojenia na západne, komu z vojenia do hrobu? Hrob je tuším Hemingway. Farba 1. Oko 2, toto 3, 4, 5, 6, 7. Čechomor, Lenka Dusilová, Nemo Marlin, do divadla v plavkách. Janov patrí v Taliansku. Bratrinské zelené. Divočová zemie. Panda bambus. O 2, o 4, o 8, o 16, 2, 4, 8, 16, 132, 63. Osem alebo 9. Vták, oblak, tá čiara, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Volkswagen, Polov, Škoda, Forman, Forman nie. Najnižší význam Baca, Bakalár, ešte 5, uvidíme či mi to časovo vyjde. Jaja alebo aja. Aja. Dve prasiatka sú 42, to znamená jedno prasiatko je 21, bok musí byť 50, ovca musí byť 100. Takže prasa krát vlk, 21 krát 50, 5 krát 1 je 5050, minus 200, 850.
cievne. Najväčšie jazero sveta je Kaspické more. Volá sa to more, ale je to jazero. Video Home System. Video Home System, Video Home Standard, z tých dvoch niečo. Dáme Standard System. System to je. To znamená násobenie 8, 27. Apríl, január, február, marec, apríl 30. Apple, Steve Jobs.